Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Hlavnou témou týchto dní, najmä v Srbsku, je zadržanie Nováka Džokoviča v Austrálii. A vyšli na povrch aj zaujímavé skutočnosti. Poďme teda na to. Po prilete Nováka Džokoviča austrálska vláda a austrálske úrady zadržali. Vraj nemal v poriadku víza. Pritom 25 iných športovcov tenistov v Austrálii mali také isté potvrdenia ako on, ale iba jeho si vyhliadli. Jeho otec včera 6.1.2022 usporiadal pred parlamentom tlačovú besedu, kde ozrejmil detaily jeho zadržania. 45 minút mohol komunikovať s rodinou, avšak po týchto 45 minútach mu bol odobraný mobilný telefón na 3,5 hodiny a následne deportovaný na hotel, kde trávi v príšerných podmienkach šváby, mravce a tak ďalej. A čo však stojí za tým, je prozaické. Prachy sú prachy. Srbský novinár Boris Malagurský uverejnil článok, v ktorom vysvetľuje kroky austrálskej vlády. Nedávno ste možno zachytili aj na našej Pravde, kde uverejnila článok, v ktorom hovorili o veľkých protestoch v Belehrade, v meste Loznica a Jadar proti ťažbe jadaritu, teda rúdy, ktorá sa ťaží na získanie lítia a iných a železných rúd. Bola tam zapojená firma Rio Tinto, austrálsko-britská spoločnosť. Práve Novak Džokovič sa postavil proti tejto ťažbe a napokon srbský ľud vyhral. Srbská vláda napokon ustúpila a žiadna ťažba sa v tejto oblasti konať nebude. Táto austrálsko-britská spoločnosť vložila do spoločnosti blízkej Rio Tinto Srbia 2,4 miliardy dolárov. To je absolútne obrovský balík. No teraz sa podržte. V štábe austrálskeho premiéra Morrisona sa nachádza istý John Kunkel. John Kunkel je priamo napojený na Rio Tinto. Práve tento John Kunkel spolupracuje s Rio Tintom a práve aj on vkladal svoj kapitál do Rio Tinto Srbia. Tak vidíte, že prachy sú prachy. Na zadržanie Nováka Džokoviča sa vyjadrili aj iní tenisti ako Nadal, Federer. A ja sa pýtam, čo taký Nadal, Federer urobili pre Španielsko a Švajčiarsko? Absolútne nič. Novak Džokovič je predovšetkým človekom a zostal aj človekom. Pomáha vo svojej krajine aj chudobným deťom, ktoré môžu zadarmo trénovať v jeho tenisovej akadémii. Alebo iba tí, ktorí si už môžu dovoliť viacej, iba za nejakú tú symbolickú cenu. Pozeral som cenník tejto tenisovej akadémii. Trikrát do týždňa tréning počas 25 týždňov ide na 130 eur približne. Novak Džokovič otvoril aj reštaurácie v Belehrade, kde sa môžu aj chudobní najesť zadarmo. Napokon aj Nováka Džokoviča sa zastala aj srbská vláda, prezident, aj premiérka. A povedal, že to nie je útok iba na Nováka, ale aj na celé Srbsko. Áno, Novak Džokovič je pojem nielen v Srbsku, ale aj v slovanských krajinách. Tak toľko len, priatelia. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo Pepe.